Vážená pani učiteľka, milí spolužiaci, moje meno je Peter Teplický a pripravil som si pre vás videoprezentáciu o meste Poprad. Poprad je okresné mesto na severovýchode Slovenska v Prešovskom kraji. Počtom obyvateľov je najväčším mestom Spiša, tretím najväčším mestom východného Slovenska a 10. najväčším mestom na Slovensku. Poprad leží v Popradskej kotline, ktorá je súčasťou Podtatranskej kotliny. Klíma Popradu je vo veľkej miere ovplyvnená regiónom Vysokých Tatier, ktorý patrí do chladnej klimatickej oblasti. Väčšina mesta leží v povodí rieky Poprad, ktorá ústi do Baltského mora. Ale o nej neskôr. V meste Poprad býva 51 000 obyvateľov. Mesto Poprad sa delí na tieto mestské časti: Staré mesto, Matejovce, Spišská Sobota, Stráže pod Tatrami, Veľká a Kvetnica. Podľa sčítania obyvateľov z roku 2001 sa prihlásilo k rímskokatolíckej cirkvi približne 66%, evanjelickej 7%, gréckokatolíckej 4% a pravoslávnej 1% obyvateľov mesta. Bez vierovyznania je 17% a svoje vierovyznanie neuviedlo 4%. Začiatkom marca som sa rozhodol mesto Poprad osobne navštíviť. Ako prvú zastávku som si vybral mestský úrad, v ktorom som sa stretol s viceprimátorom mesta Poprad, pánom Štefanom Pčolom, ktorý mi odpovedal na nasledujúce otázky. Aké sú hlavné projekty, ktoré mesto Poprad momentálne realizuje na podporu jeho rozvoja? Na úvod musím povedať, že mesto Poprad, tak ako aj iné mestá, aj zo zákona musia mať tie hlavné svoje plány, projekty a vízie zaradené do plánu hospodárskeho rozvoja mesta a mesta Poprad. Mesto Poprad samozrejme to má. Takže začnem tou infraštruktúrou. Spomeniem projekty, ktoré sa týkajú infraštruktúry. Je to výstavba, ak by som mal byť konkrétny, je to výstavba cyklistických chodníkov, trasy C, D a E, ktoré v podstate budú viesť od Aquacity Poprad smerom na Veľkú Lomnicu. Skončí to na hranici katastra. Tým pádom, ak sa nám toto podarí, tak prepojíme celú tú trasu, napojíme sa na Kostrovú sieť, ktorú má Prešovský samosprávny kraj, aj na trasu Eurovelo, ktorá je medzinárodnou trasou v rámci cyklotras po celej Európe. No a takým jedným hlavným projektom, na ktorom teraz pracujeme a v blízkej dobe verím, že ľudia uvidia aj tú realizáciu, tak to je revitalizácia priestorov na sídlisku Juh 2, kde by mal vzniknúť veľký park. Myslím si, že toto Popračania ocenia a hlavne aj tí južania, ktorí bývajú na sídlisku. V sociálnych projektoch spomeniem terénnu opatrovateľskú službu, ktorú podporujeme celý čas a myslím si, že je veľmi dôležitá a je veľmi dôležité sa starať aj o seniorov a ľudí, aby tú starostlivosť a ten pocit bezpečia stále aj títo naši seniori mali. V kultúrnych projektoch je to podpora kultúrnych akcií a festivalov. Takým našim ťahuňom je Made in Slovakia, ktorý už každoročne pritiahne množstvo ľudí do mesta, aj umelcov, ktorí ponúkajú tie svoje ručne vyrobené výrobky a produkty. Popradské kultúrne leto už pozná podľa mňa celé Slovensko a hlavne počas korony sme si myslím boli alebo táto akcia bola jedna z tých najväčších a myslím, že aj ten kredit si Popradské kultúrne leto stále drží. No a na Vianoce to býva tradičný vianočný jarmok, nad ktorým už sedíme aj teraz, musím povedať, a pripravujeme novú koncepciu tak, aby to nebolo len o nejakých 3 dňoch, ale proste, aby sme ten život na to námestie priniesli aj počas celého týždňa.
Ďalšou témou je životné prostredie, ktorá je asi aktuálna v dnešnej dobe a tam konkrétne sme realizovali fotovoltaickú elektráreň na budove nášho mestského úradu. Niektoré z budov majú už aj zelené strechy. Podporujeme okrem tých zelených striech aj zelené fasády, všetko to, čo je, myslím si, v dnešnej dobe aktuálne. Pracujeme taktiež na projekte a rozkreslení elektronabíjacích staníc na území mesta Poprad. V tejto chvíli takisto nám končí taká zásadná rekonštrukcia osvetlenia hlavných ťahov na území mesta a to je hlavný ťah mestom ulica Štefániková a ulica Rožňavská, kde sme vymenili všetky lampy. Tie svetelné body, ktoré už obsahujú teraz aj smart prvky alebo sú pripravené na prepojenie smart prvkov. A v tejto chvíli prebiehajú terénne úpravy. Ďalej sú to digitálne projekty, ktoré tam spomeniem modernizáciu digitálnej infraštruktúry, rozšírenie pripojenia k internetu na území mesta Poprad a budovanie informačno-komunikačných technológií na školách, kde sa školy zapájajú do projektov. A my sme tak, ako som už aj spomínal, vždy tou spoluúčasťou v tých projektoch, tým financovaním. Takže v tejto chvíli to konkrétne prebieha na základnej škole s materskou školou Šerfelová vo Veľkej a základnej škole s materskou školou Tajovského. Moja ďalšia zastávka bola námestie svätého Egídia, kde som videl krásne kostoly a zvonice. A na konci námestia svätého Egídia sa nachádza kostol svätého Egídia. V Poprade sa nachádzajú školy. Detašované pracovisko Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice, Fakulta architektúry Slovenskej technickej univerzity z Bratislavy a Pedagogická fakulta Katolíckej univerzity z Ružomberku. Teraz sa nachádzame pri športovej aréne Poprad. Ako môžete vidieť, nachádza sa tu aj viacúčelová športová hala Aréna Poprad. Potom sa tu nachádza nákupné centrum Fórum, ktoré môžete vidieť, a nákupné centrum Max. Navštívil som aj Aquacity Poprad a futbalový a hokejový štadión mesta Poprad. Po mojej pravici je futbalový štadión mesta Poprad a predo mnou sa nachádza hokejový štadión mesta Poprad. Medzi týmito dvoma štadiónmi sa nachádza aj kúpalisko Aquacity Poprad. Potom som sa vybral na vlakovú a autobusovú stanicu. Medzi týmito dvoma stanicami sa nachádza hotel Európa, najstarší hotel v meste Poprad. Po mojej lavici môžete vidieť budovu Tatranskej galérie a vedľa nej pôvodnú vstupnú bránu do Tatra Vagónky. Navštívil som aj novovybudovanú strednú športovú školu a skatepark vedľa nej. A nesmiem zabudnúť letisko Poprad Tatry.
A nakoniec som navštívil aj tieto mestské časti. Kvetnica. Veľká. A Spišská Sobota. V starom meste sa nachádzal kostol svätého Egídia a ostatné mestské časti som nenavštívil. V Poprade sa narodili bývalý prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, viceprezidentka Asociácie profesionálnych fotografov Slovenskej republiky a dokumentárna fotografka Gabriela Teplická, barokový sochár a rezbár Jan Brokov a mnoho ďalších. Na záver by som sa chcel poďakovať pánovi viceprimátorovi mesta Poprad Štefanovi Pčolovi a ostatným, ktorí mi pomáhali s výrobou tohto videa.